implementácia do praxe veľmi potrebná, čiže zavedenie, zrealizovanie tých akcií v praxi. Preto aj výkonnostný coaching, čo poskytujem ja, je veľmi účinný z toho dôvodu, pretože tam máme akcie, ktoré sa pravidelne revidujú, čiže ide sa po výkone. Je to výkonnostný coaching, už z toho názvu vieme, že sa pôjde na výkon. Presne ako to je u vrcholových športovcov, pretože podnikanie je takisto vrcholový šport, tiež sa potrebuje ísť na výkon. A toto je veľmi dôležité, čo si vlastne veľa ľudí neuvedomuje, podnikateľov. Napríklad berú svoje podnikanie ako zamestnanie, hej, pocitovo. Že proste ide to, nejako to ide, hej, netreba sa až tak veľa snažiť, hej, pokiaľ sú na nejakej v podstate úrovni, kde je veľmi potrebné, hej, sa snažiť, hej, a toto je tá zrada. A oni sa nejakým spôsobom nesnažia, čiže ide to v podstate takto, nejakým spôsobom. No a berú to ako zamestnanie, skrátka, pasívne. Myslia si, že nemusia mať koučov, mentorov a tak ďalej, neustále ísť na výkon a pracovať so svojím mozgom, v podstate premieňať tie návyky, aby tie výsledky inak vyzerali pri dynamicky meniacej sa situácii vo svete a nechajú to tak pasívne a potom hneď už pocítia nie, že stagnáciu ako v zamestnaní, že dostávame pravidelne plát a tak ďalej, ale pôjde tu dole s ich získanými obratmi a to už v podstate už kontrolka svieti. Takže takto nejako. V podstate je veľmi dôležité si zvyšovať svoju výkonnosť, mozgu predovšetkým, meniť tie návyky, aby jednoducho sme nemali také isté výsledky